Trápi vás chronický problém, s ktorým si dlhodobo neviete rady? Už vás nebaví počúvať o tom, že sa s tým nedá absolútne nič robiť? Mám pre vás dobrú správu. Váš organizmus má obrovské samoliečivé schopnosti. Len väčšina z nás pozabudla, ako tieto schopnosti aktivovať. Túžite po skutočnom zdraví a živote bez obmedzení? Cítite sa svojim ochorením byť uväznený? Vaše telo a myseľ majú obrovské sebaliečivé schopnosti, ktoré čakajú na aktiváciu. Iba my im v tom nesmieme prekážať. Je najvyšší čas prevziať zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk. Môžete sa naďalej motať v začarovanom kruhu, alebo sa spoločne vydáme na cestu, aby sme našli korene vašich problémov. Rozhodnutie je vo vašich rukách. Môžete dožiť svoj život v preplnených čakárniach a dávkovať sa liekmi, alebo môžete zobrať svoj život do vlastných rúk a vykročiť k zdraviu a slobode. Ukážem vám, ako pochopiť signály vášho tela a vašej mysle tak, aby ste mohli kráčať k trvalému vyliečeniu. K čomu vás pozývam? Pozývam vás žiť váš život naplno a nie iba prizerať sa. Viac informácií nájdete v linku pod videom.